Vieme, že začíname v Champions League, čo nebude prechádzka. Určite máme žreb Dynamo Batumi, čo je klub, ktorý momentálne hrá v dobrej forme a gruzínska reprezentácia takisto podáva výborné výkony a je tam polovica hráčov. Je tam tréner, ktorý pracoval pri mne 21, čiže dobre pozná tých mladých hráčov a verím, že sa nám podarí cez tohto supera postúpiť a dobre reprezentovať klub, pretože sami vidíme aj na medzinárodnej úrovni a na úrovni našej reprezentácie, že svet sa veľmi vyrovnal a už rozhodujú detaily. Aj sa tešíte trošku na návrat do Gruzínska, alebo to vnímate iba čisto skrz tú silu supera, ktorá nás čaká? Tak rád uvidím priateľov, ale samozrejme na druhej strane viem, čo nás tam čaká a rešpektujem ich silu, pretože každý chce postúpiť, či sme to my, alebo oni, alebo Ferencváros, alebo Tobol, alebo kto postúpi z toho prvého kola, kto by bol eventuálny súper, ale sú to už ťažké zápasy. Gruzíni majú trošku výhodu, že hrajú, majú otvorenú ligu, hrajú opačne jar, jeseň a sú v polovičke súťaže skoro, ale to nemôže byť výhovorka, musíme byť dobre pripravení. Ten tím, viac menej, ktorý bol v uplynulej sezóne, chceme doplniť maximálne dvomi, tromi hráčmi, takí, ktorí budú posilami, ktorí vytvoria konkurenčné prostredie v zostave a budú pre nás prínosom. Dobre si premyslieť prestupy, dobre analyzovať nových hráčov a taký, aby boli prínosom. Ako si zatiaľ spokojný s vývojom sústredenia, respektíve čo môžete prezradiť, čo tu ešte hráčov čaká? Tak ja som prišiel trošku neskôršie, pretože som mal zdravotné problémy, dostal som COVID po poslednom zápase ligovom, takže som 10 dní preležal doma o samote a mal som čas premýšľať, čo ďalej, či už so Slovanom, alebo ako riešiť svoju budúcnosť futbalovú. Rozhodol som sa zostať, ale do toho ešte mám trošku zdravotné problémy, že musím postúpiť malú operáciu v priebehu 10 dní, ale verím, že to dobre dopadne a že budem za niekoľko dní späť. Samozrejme, nikto tu nie je na výlete, ale naozaj to prostredie je veľmi pekné. Plýva to alebo pomáha to možno aj tomu tréningovému procesu, aj možno také psychike celkovo? Áno, tak dá sa povedať, že najprv sme mali myšlenku byť v domácich podmienkách, ale vzhľadom na koncerty, ktoré boli, sme sa nemohli pripravať na našom štadióne alebo v našich kabinách, posilovniach a tak ďalej, tak sme zvolili Rakúsko, ktoré, ako všetci vieme, nádherné, je tu poriadok, je tu výborná strava, výborný hotel, výborné ihriska na prípravu, takže z tohto pohľadu tu máme skvelé podmienky a hráme v sobotu s Rídom, takisto s dobrým rakúskym ústvom, potom máme Dunajskú stredu, priateľský zápas a generálku v Plzni, takže toho času je veľmi málo, prakticky za 3 týždne hráme doma s Dynamo Batumi a uvidíme, čo bude ďalej. Spýtal by som sa ešte smerom k tej sobote, k Rídu, aké aspekty budú pre vás dôležité odsledovať v tom zápase a aký zápas očakávame? Budú hrať všetci hráči, ktorí sú tu k dispozícii, chcem hrať polčas, tak aby dostali všetci šancu sa mi ukázať. Vieme, že sa vracia Filip Lichy z hosťovania z Ružomberka, príde dneska po oddychu a reprezentanti, ktorí reprezentovali krajiny, tak majú do nedele voľno a v pondelok by už mal byť celý káder. Čo sa týka zdravotnej stránky hráčov, sú nejaké resty alebo všetko v poriadku? Zatiaľ sú všetci hráči zdraví, až mimo Lukasa Lovata, ktorý ostal doma, mal problémy s bočným väzom z posledného zápasu a je s fyzioterapeutom doma v domácich podmienkach a potom sa pripojí k mužstvu. Tie tréningy, viem, že aj dnes je dvojfázový, že bola posilňovňa, teraz bude po obede už klasický herný, možno s nejakými behmi, takže takýmto štýlom prakticky tie tréningy sú spravené? Áno, máme ten model zaužívaný, dá sa povedať, toto isté sme robili v Bioniku. Minulú sezónu sa nám to osvedčilo, mužstvo vždy potrebuje tak refreshnúť kondične a tí hráči, ktorí prídu aj reprezentanti, tento týždeň oddychujú a potom ten prvý nábehový týždeň budú mať takisto nie až takú záťaž, ako mali títo, pretože tí absolvovali tie reprezentačné zápasy behom 10 dní a musíme to rozumne zladiť, aby sme ich ani nepretrenovali a tú záťaž urobili takú, aby to bolo na prospech ich a samozrejme na prospech mužstva.